Si skúsený cosplayer, ktorý súťažil vo všetkých možných súťažiach? Nie? Tak v tom prípade je táto epizóda presne pre teba. Povieme si o rôznych typoch cosplay súťaží, ktoré najčastejšie nájdeš na festivaloch. V čom sú podobné a v čom sa odlišujú. Aby si vedel, ktorá súťaž je vhodná práve pre teba a tvoj cosplay. Ja som Marty a súťažil som už vo veľa rôznych súťažiach. Takže zo súťažení mám už nejaké tie skúsenosti. Takže kde začneme? To je otázka, ktorú si kladieš určite aj ty. Každý festival má rôzny počet súťaží a odlišné názvy aj na skoro totožné súťaže. Takže to vie byť veľmi metúce. Ale celkovo by sa väčšina súťaží dala rozdeliť do 4 hlavných typov. Klasická cosplay súťaž, cosplay divadlo, originál cosplay a cosplay promenáda. V čom sú podobné a v čom odlišné? Na to, aby sme si zodpovedali túto otázku, sa najprv musíme pozrieť, z čoho sa taká cosplay súťaž skladá. Väčšina súťaží sa začína ešte pred samotným festivalom. Prvý krok na to, aby si mohol súťažiť na festivale súťaží, je prihláška, ktorú treba odoslať ešte pred uzávierkou, ktorá je väčšinou 2 týždne pred dátumom festivalu. Prihláška je formulár, kde musíš vyplniť nielen informácie o sebe, ale aj o tvojom cosplayi. Treba tam pridať aj viacero súborov, ako referenčné obrázky postavy, hudba na vystúpenie, fotky tvojho dokončeného kostýmu, alebo work in progress, čo sú vlastne fotky z výroby aj s popismi. Ale neboj, v inej epizóde sa pozrieme aj na podrobné vyplnenie tejto prihlášky. Takže tam si to všetko povysvetlujeme. Dobre, tak keď prihlášku vyplníš a všetko pošleš, čo ďalej? Potom musíš čakať na odpoveď, či do súťaž vybrali alebo nie. Lebo niektoré súťaže majú aj predkolo, kde vyberú iba limitovaný počet súťažiacich. Ak ale už dostaneš e-mail, že ťa vybrali, môžeš sa tešiť. V e-maili nájdeš všetky dôležité informácie, ako kedy je generálka, kedy a kde je prejudging, kto sú porodcovia, kedy a koľko si v poradí, plus ďalšie organizačné veci. Tým pádom je všetko vybavené a pokračovať sa bude až na festivale. Prvá dôležitá vec na festival býva generálka. Tá býva buď ráno, ešte pred otvorením festivalu, alebo niekedy dokonca aj deň vopred. Takže si musíš dať pozor pri plánovaní svojej cesty, aby sa ti náhodou nestalo, že na festival pricestuješ neskôr. Generálka prebieha vždy na pódiu, kde budeš vystupovať. Cieľom je vyskúšať si vystúpenie s hudbou a svetlami. A hlavne aj dohodnutie sa s organizátormi, ak potrebuješ mať na javisku ešte nejaké veci predtým, ak tam prídeš. Napríklad stôl, stoličky alebo časti kostýmu, ktoré potrebuješ na svoje vystúpenie. Na generálke nie sú diváci ani porota, takže sa nemusíš obávať, ak sa ti niečo pokazí. Lebo na to generálka je, aby si to vyskúšal a oprel všetky neočakávané problémy. Porotu stretneš až na prejudgingu, čo je v podstate hodnotenie porotov zblízka v uzavretej miestnosti. Každý súťažiaci má čas na to odprezentovať svoj kostým porote a po prípade zodpovedať na ich otázky. Čiže v stanovený čas prídeš do miestnosti, kde si len ty a porodcovia. A máš tak okolo 5 minút na to, aby si im vysvetlil, z čoho sa tvoj kostým skladá a akým spôsobom sa vyrábal. Tým, že na festival zvyknú robiť porodcov hostia zo zahraničia, tak prejudging prebieha v angličtine. Ale neboj, ak nevieš dobre po anglicky, vždy tam je prekladateľ, ktorý ti s tým pomôže. Po prejudgingu nasleduje vystúpenie, takže ešte pred začiatkom súťaže sa treba dostať do backstageu. Potom, ako moderátor privíta divákov v hľadisku, nasledujú vystúpenia, presne ako na generálke. V niektorých súťažiach po tvojom vystúpení nasleduje aj rozhovor s moderátorom. Ale to sa líši nielen od festivalu k festivalu, ale aj podľa počtu súťažiacich. Dôležité ale je, že po tvojom vystúpení sa to ešte nekončí, lebo na konci si moderátor privíta všetkých súťažiacich na rekapituláciu. A zároveň, keď sú všetci súťažiaci spolu na pódiu, tak sa robia spoločné fotky a videá. Po vystúpení nasleduje vyhodnotenie. Niekedy hneď, keď súťažiaci stoja na pódiu, inokedy neskôr alebo aj na ďalší deň. Vyhodnotenie prebieha spôsobom, že moderátor postupne vyhlasuje výhercov v jednotlivých kategóriách. Pri väčšine súťaží porota rozhoduje o prvých 3 miestach, alebo o najlepšom cosplay v kategóriách ako sú najlepšie šitie, najlepšie brnenie, najlepšie špeciálne efekty, najlepšie vystúpenie alebo najlepší make-up. Taktiež býva aj hodnotenie divákmi. Tiež buď prvé 3 miesta alebo cenu za najlepší cosplay. Cena za výhru sú buď peňažná odmena alebo darčeky od sponzorov, ako materiály na výrobu, lístky na festivaly, poukážky na nákup alebo iné vecné ceny. Niektoré súťaže dávajú aj trofej alebo medaily, ale vždy k tomu dostanete aj diplom. Najhodnotnejšie ceny sú väčšinou kvalifikácie do medzinárodných súťaží. Niektoré súťaže sú len pre výhercov z domácich festivalov. To znamená, že ak vyhráš kvalifikáciu na festivale, môžeš so svojím cosplayom reprezentovať krajinu proti víťazom z iných krajín. A to je už poriadne veľká vec. Dobre teda, čiže po vyhodnotení výsledkov súťaž končí a máš konečne čas užívať si festival. Alebo ísť súťažiť do ďalšej súťaže, niekedy sú aj 2 v ten istý deň. Takže keď sme sa už dostali k debate o rôznych súťažiach, poďme si postupne prejsť, v čom sú rôzne typy odlišné. Klasická cosplay súťaž je skoro na každom festivale. Väčšinou sa odlišujú len v názvoch. Niekde to volajú cosplay contest, craftsmanship alebo cosplay súťaž. V podstate na každej klasickej cosplay súťaži sa dá súťažiť len s vlastnoručne vyrobeným kostýmom, čiže kupované kostýmy nie sú povolené. Rozdiely medzi festivalmi sú len v tom, koľko máš povolených mať aj nekupovaných častí. Niekde stačí mať aj len 50% vlastnej výroby, inde 70, 80 alebo aj 90.
Niektoré festivály majú povolené mať kupované iba parochne, šešovky, spodné prádlo alebo topánky. Všetko ostatné si musí cosplayer sám vyrobiť alebo ušiť. Ale vždy treba poslať prihlášku aj z Work in Progress a na každej potom generálka, prejudging a vystúpenie. Veľmi podobné klasické cosplay súťaži je original cosplay alebo book cosplay. Hlavný rozdiel oproti klasickej súťaži je, že kostýmy nie sú podľa existujúcej predlohy, ale podľa tvojej fantázie. Jedná sa teda buď o tvoju vlastnú RPG postavu, na ktorú sa nesťahujú autorské práva, gender bandy existujúcich postav, alebo vymyslená verzia existujúcej postavy v inej tematike. Alebo v book cosplay je to postava podľa knižnej predlohy. Originál cosplay je voľnejšia súťaž. Na niektorých festivaloch tam nie je ani prejudging alebo porodcovia. V takých prípadoch rozhodujú o výhercoch len diváci hlasovaním. Ale stále sa dá súťažiť iba s vlastnoručne vyrobeným kostýmom. Na druhú stranu, podmienky na percento vyrobených častí je väčšinou nižšie. Niekde stačí aj len 30% vlastnej výroby. Celkovo teda hlavný rozdiel medzi klasickou a originálnou súťažou je v tom, akú postavu stvárňuješ. Ak je to nejaká existujúca postava z publikácie, tak je to klasická cosplay súťaž. Ak je to tvoja vymyslená postava, tak originál cosplay. Alebo v prípade book cosplay postava podľa knižnej predlohy. Ak ťa ale viac zaujíma roleplayovať ako kostým vyrábať, tak cosplay divadlo môže byť zaujímavá súťaž pre teba. Cosplay divadlo, alebo inak aj cosplay show alebo roleplay súťaž je zameraná na tvoju scénku pri vystúpení. To znamená, že dôležitejšie ako tvoj kostým je, ako sa správaš. Či vieš dobre vystihnúť osobnosť a pohyby postavy. Z toho dôvodu sú preto na niektorých festivaloch povolené aj kupované kostýmy. Tým pádom je cosplay divadlo zaujímavá súťaž pre teba, ak si kostým ešte nevytvoril. Teda, ak nemáš problém vystupovať pred divákmi so svojimi hereckými výkonmi. Niektorí namiesto divadelnej scénky majú aj vystúpenie, kde tancujú alebo spievajú. Alebo ukazujú iný svoj talent ako gymnastika, šerm alebo súboj. Takže v cosplay divadle máš možnosť ukázať svoj talent aj v iných oblastiach. Pokiaľ to zvládneš aj v svojom kostýme. Lebo v niektorých kostýmoch je vôbec problém chodiť. Nie je to ešte tancovať a poskakovať bez toho, aby si kostým rozpadol. V prípade, že na festivale v cosplay divadle sú povolené aj kupované kostýmy, tak súťaž nehodnotí ani porota a nie je tam ani žiadny prejudging. Takže ťa hodnotia iba diváci, ktorí ťa vidia z hľadiska. Čiže netreba sa trápiť s detailami, ktoré z diaľky aj tak nikto neuvidí. Tým pádom je cosplay divadlo jednoduchšie z toho pohľadu, že ti v pohode prejedú aj nedokonalosti v kostýme alebo kupované kostýmy, ktoré zblízka nevyzerajú až tak dobre. V prípade, že ale medzi tvoje silné stránky nepatrí ani výroba kostýmu, ani roleplay, tak nezúfaj, existuje ešte cosplay promenáda. Zo všetkých súťaží je cosplay promenáda najjednoduchšia. Prečo? Lebo je to asi jediná súťaž, na ktorú sa netreba prihlásiť vopred, nie je tam generálka, prejudging, ani porodcovia. Netreba vyplňať údaje ani work in progress. Netreba mať vyrobený kostým ani scénku, na niektorých festivaloch to v podstate ani nie je súťaž a nevyhodnocujú sa ani víťaz. Nevymenoval som všetko, že tam nie je? Asi bolo jednoduchšie povedať, čo tam je, ako to, čo tam nie je. Cosplay promenáda je prejedenie sa po pódiu v tvojom cosplay pred divákmi. V podstate ako modelky na catwalku. Prídeš, spravíš 2-3 pózy a odídeš. Cieľom cosplay promenády je dať príležitosť aj začiatočníkom vyskúšať si, aké je to byť na pódium pred divákmi. Bez strachu, že by ťa hodnotili porodcovia, alebo by si musel vymýšľať scénku, ktorú by si potom zahral. Na niektorých festivaloch je možnosť prihlásiť sa dopredu a vybrať si vlastnú hudbu. Ale väčšinou stačí na festival len prísť na infostánok a prihlásiť sa na mieste. Alebo ak sa aj nehlasuje o výhercoch, tak sa netreba registrovať vôbec. A stačí sa len počas cosplay promenády postaviť do radu a prejsť po pódiu. Takže ak si v žiadnej súťaži ešte nesúťažil, alebo máš strach, po prípade sa nestihlo prihlásiť do uzavierky prihlášok, tak cosplay promenáda je presne pre teba. Lebo požiadavky na účasť sú úplne minimálne. Jediné, čo stačí, je mať kostým a byť počas cosplay promenády na blízku. Takže to bude v skratke hlavné typy súťaží, ktoré nájdeš na väčšine festivalov. A čo skupinové súťaže, tie často bývajú na festivaloch tiež. Áno, ale skupinové súťaže sú v podstate to isté ako pre jednotlivcov. Jedine, že je to väčšinou pre 2 až 3 ľudí. Niektoré festivaly aj nerozdeľujú jednotlivcov a skupiny. A majú spoločnú súťaž pre 1 až 4 osoby. Podobným spôsobom ako pre skupinové súťaže, festivaly stavajú aj k súťažiam pre začiatočníkov. Veľa festivalov nerozdeľuje začiatočníkov a skúsených cosplayerov do rôznych súťaží. A tie, ktoré rozdeľujú, tak je to v podstate totožné s klasickou súťažou. S jedinými rozdielmi, že sa do nej nemôžu prihlásiť cosplayery, čo už súťažili, a že porodcovia a organizátori sú menej kritickí a viac ohľaduplní. A podobný spôsob ako súťaže pre začiatočníkov sú aj súťaže pre deti. S tým rozdielom, že podmienky sú väčšinou ešte jednoduchšie. Žiadny prejudging ani vystúpenie, len ukázanie sa v kostýme na pódiu. Jediné cosplay súťaže, ktoré sa líšia od týchto základných typov, sú väčšinou veľmi špecifické iba pre jeden festival. Ako napríklad Last Minute Cosplay Battle alebo Cosplay.
Skrátka Last Minute Cosplay Battle je, že štvorčlenné týmy proti sebe bojujú a majú 20 minút, aby z dostupných materiálov na javisku vytvorili kostým na danú tému. A cosplay súťaž je pre ľudí, čo nevytvorili ešte žiadny kostým. Lebo počas súťaže s pomocou cosplay expertov si z dostupných materiálov svoj prvý kostým vytvoria. Tak čo, dozvedel si zaujímavé informácie o rôznych cosplay súťažiach? Ktorá je pre teba najvhodnejšia? Alebo máš ešte nejaké nezodpovedané otázky? Daj nám vedieť do komentárov alebo na e-mail. Určite ti radi odpovieme. Takže teraz sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce. Niektoré festivály majú povolené mať iba spodné prádlo. Zajímavá, super súťaž.